Prešovskom kraji máme len dve stredné umelecké školy. Do jednej z nich v blízkom Kežmarku sme sa vybrali aj s našou kamerou, aby sme vám ukázali, čím škola žije. No hlavne, aby sme pomohli deviatakom pri ich rozhodovaní. Ak máte umeleckú dušu, určite si pozrite našu reportáž. Deň otvorených dverí na tejto škole je skutočne akčný. V každej triede sa niečo vyrába či tvorí. Na každom kroku stretávame umelecké duše. Povedal som si, že študovať niečo, čo človeka baví, je asi najlepšie, čo môže robiť. Tak som sa rozhodol, že pôjdem študovať fotografický dizajn. Rada kreslím a od malička som sa venovala kresleniu, baví ma to a nejak ma to naplňa. Ja som vlastne tú školu dostal ako odporúčanie od mojej pani učiteľky, čo ma učila výtvarnú výchovu. Inak som o tej škole nevedel. A potom, ako som tu prišiel, tak ma to zaujalo. No a dokonca aj tí, ktorí k tomu neinklinovali, sa dostali k remeslu. Vôbec. Ja som tu prišla, ani neviem ako, no a už reštaurujem sochu. Svetu Rozaliu a teraz reštaurujeme svätého Sebastiana. Škola už viac ako 20 rokov vzdeláva študentov v umeleckých odboroch, orientovaných na výtvarníctvo, umelecké remeslá, grafiku či reklamu. V budúcom školskom roku otvára 5 štúdijných odborov, dokonca jeden úplne nový. Pribudne grafický a priestorový dizajn, takže budeme mať a ponúkame teda našim deviatákom propagačné výtvarníctvo, fotografický dizajn, konzervatorstvo a reštaurátorstvo drevorezieb, scenic a kostýmovú tvorbu a ten grafický a priestorový dizajn. Študenti sa môžu prejaviť, byť kreatívni a sami sebou. Za ich snahou je vidieť výsledky, rôzne výrobky, obrazy či fotografie. Individuálny prístup je tu podporený viac ako na iných školách. Študujem odbor propagačné výtvarníctvo. Náš odbor je vlastne taký všestranný, pretože vyrábame, malujeme, kreslíme, vytvárame. Každý je kreatívny a originálny inak. Škola má svoju tradíciu v meste a celkovo tu vládne skvelá atmosféra. Dosť príjemná a uvoľnená, keďže je to umelecká škola, máme tu teraz dosť veľa mladých učiteľov. Komunikujeme a spolupracujeme s rôznymi inštitúciami, so Slovenskou akadémiou vied, archeologickým pracoviskom v Nitre, s mestom Kežmarok, robíme výstavy. A aj tento obraz je výsledkom ich práce. Podieľali sa na ňom všetci žiaci výtvarného odboru. Vznikol pri príležitosti 750. výročia založenia mesta Kežmarok. Aj takéto príležitosti čakajú na budúcich študentov tejto školy. Budúceho školského roka máme možnosť prijať 66 žiakov, nakoľko už budeme školou umeleckého priemyslu. Meníme názov školy. A taktiež od 1. septembra 2019 sa umelecké odbory budú vyučovať len na umeleckých školách v celom Prešovskom kraji, len v Kežmarku a Prešove.